Ahojte priatelia a vitajte v pokračovaní vlogu z mesta Xi'an a dneska idem na čínsku svadbu. Svadbe či už v Číne alebo u nás celkovo vo svete predchádza nejaké randenie, láska a všetko čo k tomu patrí. No a potom ak sa ľudia rozhodnú ísť na spoločnú cestu životom, tak nasleduje logický krok svadba. No tu v Číne predtým ešte musíte prejsť doslova schválením vašimi budúcimi svokrovcami, či ste vyhovujúci partner. No a ak ste muž v Číne, tak svojim budúcim svokrovcom musíte zaplatiť doslova odškodné alebo výkupné za svoju budúcu manželku. No a pri momentálnej situácii v Číne, kde na jednu ženu pripadajú traja muži, tak momentálne cena, ktorú zaplatíte, respektíve suma, ktorú zaplatíte svojim budúcim svokrovcom sa hýbe v priemere 30 000 eur, alebo im darujete auto. Zaujímavé, že? A to ste ešte nemali ani svadbu a nemáte ešte kde bývať. U nás je zvykom, že sobáš sa koná buď v kostole alebo na úrade a všetci sú sviatočnom, ženích, nevesta, rodina a priatelia. No a potom sa ide na hostinu. V Číne je to zasa úplne inak. Tuna je samozrejme sobáš len na úrade, ale počas pracovného týždňa si budúci manželia rezervujú termín na úrade, prídu tam, vyplnia formuláre, podpíšu to, hotovo, dostanú červenú knižku a idú domov. Žiadna ceremonia, žiaden kruh rodiny. Jednoducho, ako by ste si u nás, to prirovnám, ako by ste si u nás išli žiadať o nový občiansky preukaz. Vyplníte dokumenty, byrokraciu, hotovo, ide sa domov. No ale teraz vám možno napadne, no počkaj Jaro, ale ty si vravel, že dneska ideš na svadbu. Áno priatelia, idem. Ako sa ten mladý čínsky pár vezme, tak tú svadobnú párty alebo svadobnú oslavu robí až s odstupom času mesiac, dva a niekedy až o rok. Je to niekedy z finančného hľadiska a niekedy čakajú len na vhodný termín. Napríklad minulý rok bol populárny termín 8.8.2018, boli tam tri osmičky a to znamená bohatstvo. No a v Číne treba povedať, že svadba sa koná nezáleží ktorý deň v týždni. Lebo napríklad u nás je zvykom mať svadbu v sobotu a nedaj Bože povedať, že budete mať svadbu v piatok. Tak sa vám zbúri celá rodina, že prečo by si mali brať dovolenku. Napríklad táto svadba, na ktorú idem dnes, sa koná v nedeľu. A za tých 5 rokov sme boli už na svadbe aj v pondelok, aj v stredu. Čiže tu na deň sa nebere ohľad a absolútne niečo také Číňania nechápu, keď im poviete, že mať iba sobotu svadbu? Čo je to za nezmysel? Priatelia, v predchádzajúcom vlogu som nemal čas vám ukázať mestské hradby. Tak teraz za mnou môžete vidieť južnú bránu šianských mestských hradieb. No ale takisto aj dneska mi veľmi nevyhovuje čas, pretože je niečo okolo 9 hodiny ráno. No a ja sa musím ísť odubytovať, pretože svadba sa bude konať 10.28 a ja potrebujem z hotela do toho svadobného hotela, síce je to v Xi'ane, ale potrebujem dobrú hodinu taxíkom. Takže priatelia, mrzí ma to, ale svadba je prednejšia, tak poďme na to. Samozrejme pri šianskej premávke som bol neskoro a ako som sedel v taxiku, tak kolegovia mi poslali toto video, že práve začalo dobíjanie sa k neveste. A ako som dorazil na hotel, tak to odpytávanie bolo už v plnom prúde. Normálne sa toto odpytávanie deje v byte alebo dome rodičov nevesty, ale keďže nevesta pochádza z mesta, ktoré je vzdialené 600 km od Xi'an, tak obidvaja mladí budúci manželia sa rozhodli, že to spravia v hoteli. No a tu môžete vidieť, ako mladý, teda ženích, sa snaží predať neveste kyticu, aby tá nevesta ju prijala. A tomu predchádzajú rôzne prísľuby, ako sa bude volať bábetko, žartovanie, naťahovanie. A je to celkom zaujímavé a veselé. A potom prichádza tá vážna chvíľa,
kedy nevesta už je presvedčená a rozhodnutá, že ženích si to doslova odkľačal, bolo dostatok srandy a prísľubov, tak prevezme si tú kyticu. A ďalej nasleduje spoločné prvé krmenie, kde mladomanželia sa nakrmia a ako môžete vidieť, tak musia byť tradične červené misky a k tomu tradične červené páličky. A za tým nasleduje ďalšia ceremónia, kde ženích musí ponúknuť čaj svojim budúcim rodičom, teda svokrovcom, najprv svokre, teda mame, a potom otcovi. Ak títo obidvaja príjmu tento čaj, tak ženíchovi odovzdajú obidvaja každý červenú obálku, ktorej sú peniaze, a vlastne to je prvý krok, aby vlastne mohla ceremónia pokračovať ďalej. A po ukončení ceremónie s čajom nasleduje pasáž, kde mladomanželia sa poklonia nevestinným rodičom trikrát. A celkovo pri tomto odpytávaní nevesty, ktorej som ešte nespomenul meno, a volá sa Šaša, a bolo to veľmi emotívne a obidvaja nevestiny rodičia si poplakali a takisto aj súrodenci, a priznám sa, takisto som uronil s nejakú tú slzu. Ale poďme ďalej, priatelia, pretože táto svadba sa viedla v pozitívnom a krásnom duchu. A ako možno viete, tak v Číne bola donedávna politika jedného dieťaťa. Ale tu je aj príklad, že nie všetci to dodržiavali, pretože napríklad Šáša pochádza z troch detí a tu nám môžete vidieť jej brata a jej mladšiu sestru. A po ukončení tejto odpytávacej ceremónie, ktorá sa konala pre úzky kruh rodiny a priateľov, sme sa presunuli do svadobnej sály, kde sa konala hostina. Ako môžete vidieť, tak štandardne na čínskej svadby nesmú chýbať okrúhle stoly, kde v strede je otočné sklo, kde sa bude podávať jedlo. Normálne čínska svadba je väčšinou obrovská, 200 až 300 ľudí, pretože v Číne je zvykom pozývať nielen rodinných príslušníkov a vašich kamarátov, ale takisto pozývajú sa susedia, kamaráti vašich rodičov. No povedzme si, sú tam skoro všetci a mnohých ľudí možno ani vy osobne nebudete poznať ako ženich alebo nevesta, ale na Michaelovej a Šašinej svadbe bolo zhruba 150 ľudí, čo bola taká zlatá stredná cesta, pretože tento mladý pár sa rozhodol nemať až takú obrovskú svadbu. A súčasťou každej čínskej svadby je molo, ktoré je uprostred tejto svadobnej sály, a teraz môžete vidieť, na čo sa vlastne využíva. A ako prvý prichádza po tomto mole ženích, ktorý sa predstaví publiku, je vyspovedaný tým zaplateným moderátorom. Asi poviete, Jaro, ale toto vyzerá ako úplne svadba zo západu. Priatelia, áno, na týchto čínskych svadbách je veľký vplyv západných svadieb a západnej kultúry. A taká tá úplne tradičná čínska svadba možno pomaly, ale isto mizne z veľkých miest a nahrádzajú taká západná svadba. No ale poďme ďalej k tomu priebehu tejto svadby. Po tomto rozhovore si ženích ide po svoju nevestu, ktorú privedie jej otec. Potom otec nevesty má krátky príhovor, kde odovzdá doslova nevestu ženíchovi a títo obidvaja idú pred svadobné publikum alebo svadobčanov, kde si sľubujú vernosť, a potom prichádzajú prvý družba a prvá družička, ktorí majú takisto nejaký príhovor, a tí im potom odovzdajú prstene, a nastáva tá vzácna chvíľa, kedy ženích nastukne neveste prsteň a nevesta dá prsteň ženíchovi, no a potom je to už oficiálne všetko spečatené. A potom prichádzajú na javisko takisto rodičia nevesty a rodičia ženícha, aby si pripili na zdravie s novomanželmi a takisto so všetkými svadobčanmi. A po tomto prípitku sa začalo servírovať jedlo, takisto sa začalo rodinné fotenie s mladomanželmi a fotenie s priateľmi a takisto odovzdávanie darov. V Číne sa nedávajú vecné dary ako hriankovač, mixér alebo niečo iné.
iné. V Číne sa jednoducho dáva finančný dar červenej obálke. Toto je štandard a je to celkom praktické. Možno ste si všimli, že nevesta bola celý čas v bielom. Áno, ako som už spomínal, je tu veľký vplyv západu, čo sa týka týchto svadieb a je to momentálny trend. Priatelia, ja už sedím na letisku v Šiane a dúfam, že sa vám takéto priblíženie čínskej svadby páčilo. Mne osobne sa tá svadba páčila, pretože zo všetkých svadieb, na ktorých sme boli, tak táto mi prišla taká najemotívnejšia, keďže plakali rodičia aj súrodenci, čo som predtým nevidel a som rád, že som mohol aj vám priniesť takýto pohľad na čínsku svadbu. A celkovo, čo sa týka mesta Xi'an, tak ja osobne toto mesto mám veľmi rád, pretože je to naozaj staré pôvodné mesto a je toho tu strašne veľa k videniu a určite, ak by ste mali možnosť, tak určite choďte do Xi'anu a uvidíte neskutočnú zaujímavú históriu. Priatelia, ja sa na tomto mieste s vami rozlúčim. Ďakujem za zhliadnutie tohto vlogu. Určite nezabudnite odoberať, lajkovať a zdieľať tieto videá na vašich sociálnych sieťach. Čaute!